Príjemný dobrý deň, sledujete 24 podcast, moje meno je Barbora Jánošová. No a dnes tu vítame pána ministra zdravotníctva Vladimíra Lengarského. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán minister, my vás tu máme vlastne, ale vy ste súčasne vojenský lekár, súčasne minister, ste aj občan Slovenska a teda budem sa snažiť viesť tento rozhovor v takých tých troch úrovniach. Uh -huh. A ja som veľmi rada, že to vyšlo takto, že ja som dnes pozrela je 31.3. a presne takto pred rokom ste boli poslednýkrát šéfom ústrednej vojenskej nemocnice a na ďalší deň ste už boli teda minister, vy ste aj vlastne v hodnosti brigádneho generála. Tak rovno prvá otázka sa vás spýtam, pozrá sa vojenský lekár na ten konflikt na Ukrajine inak ako my ostatní? A celkom myslím, že nie alebo vojenský lekár, ale aj vojak. Ako každý vojak sa na to pozera trošku inak, lebo vidí tam aj to svoje profesionálne niečo. A samozrejme, že keď e, vidím tie zábery, tak e, prvé, čo ma aj napadne, alebo, alebo e, ten, ten pocit z toho je taký, aká by asi bola činnosť moja, ako mm. vojenského lekára, keby, keby sa konflikt dial na našom území, alebo keby sme ako ozbrojené síly boli do toho nejakým spôsobom zainvolvo zainvolvovaní. Takže áno, ten, ten pohľad na to je trošku iný. Čiže prežívate to inak? Hm. Aj to som sa chcela spýtať, keď ste napríklad chodili na misie, že prežíva ten človek, ten lekár vojenský, tam nejaký strach? Mali ste strach? Tak on záleží, aká to je misia. Ja som absolvoval dve. Niekoľko tých oblastí som naštívil, už ako, už ako hlavné rozbrojných síl, mm -hmm. kde sme mali vyslané svoje jednotky, vrátane samozrejme zdravotníckého zabezpečenia. Mm -hmm. Takže pokiaľ je to misia, ktorá je v podstate nejaká mm, peacekeeping, to znamená mm -hmm. mierová. mierová a úlohou tých jednotiek je tam demilitarizované pásmo nejakým spôsobom kontrolovať a podobné mm. veci, tak sú to trošku iné úlohy, ako keď je to priamo bojová misia alebo, alebo nejaký iný charakter. Takže e, absol som vlastne oba druhy, lebo e, v Sýrii to bola misia OSN, mm. ktorá mala teda vlastne kontrolovať to demilitarizované pásmo medzi Sýriou a Izraelom. Mm. A čo nevylučovalo, samozrejme, aj možnosť nejakého konfliktu, pretože občas, občas nejaký ten, ten, ten konflikt tam bol medzi tými stranami. Ale e, potom tá druhá v Iraku, tak to bolo tesne po druhej irackej vojne a to bolo pár týždňov, keď ten konflikt bol oficiálne ukončený, ale e, tie jednotky stále vyvíjali nejakú činnosť. E, zažil som niekoľko minometných útokov na Kem, kde sme bývali a Samozrejme, v tej, v tej misii sme mali straty, takže, takže je to trošku potom iná činnosť. A aj keď hlavnou mojou činnosťou bolo teda zabezpečovanie bezpečnosti pri odminovaní, lebo naša jednotka, ktorá tam bola, mala zloho odminovať priestory, ktoré boli určené, takže, takže hlavná činnosť bola zabezpečovanie tejto činnosti a samozrejme Takisto, keď sme tam v tom kempe boli na úvod jediný zdravotnícky personál, tak sme sa starali aj iných vojakov, ale najmä o civilných obyvateľov. A možno, že keď, keď viete spomenúť možno nejakú konkrétnu situáciu, okamžik, ktorý bol možno pre vás najnáročnejší, najťažší počas práve tej misie napríklad o Iraku. <kým> tak tie najťažšie okamžiky sa nespájali s nejakými eh, konkrétnymi úrazmi, alebo to je bežná činnosť, ktorá sa deje bežne, ale ale skôr to, že aj v rámci e, tej činnosti, ktorá tam prebiehala, e, dochádzalo k e, stratám na životoch. Mm -hmm. To znamená, bolo potrebné e, nejakým spôsobom určiť e, príčinu smrti a, mm -hmm. a niekedy ten lekár, ktorý tam je musí, musí podpísať ten certification of Death. Mm -hmm. a či to boli kolegovia bulharský, ktorý sme tam bohužiaľ ktorí tam bohužiaľ zahynuli, alebo z iných krajín. A nechcem tu presne hovoriť tie krajiny, lebo ich bolo pomerne veľa. Takže, takže to sú asi činnosti, ktoré teda sú také e, neveľmi veselé, keď to poviem takto z pohľadu vojenského lekára. Rozumiem. A vzhľadom na tú skúsenosť, ktorú ste mali, že viete, aké to je ísť do nejakým spôsobom možno do rizika, Teraz možno odbočím tak trochu aj politicky, že nedávno pán premiér Heger mal ponuku ísť s ostatnými premiérmi z Česka, z Polska, z Slovenska vlastne tým vlakom na Ukrajinu urobiť také symbolické gesto. Vzhľadom na tie skúsenosti, ktoré vy máte, vy by ste bol býval, išiel byť v jeho koži? Tak je rozdiel e, ísť niekde, pokiaľ teda zabezpečujete nejakú jednotku a ten mm. konvoj, ktorý teda, keď ja som bol v Iraku, tak bolo denne. 300 útokov na konvoje. Takže mm -hmm. už iba účasť v tom konvoji bola riziková, že sme o tom vedeli, ale ja si myslím, že premiér je tak dôležitá seba tejto krajiny, že spravodajské služby pokra vyhodnotili, že to nie je bezpečné, tak ja si myslím, že je dobré, že toto rešpektoval. Čiže ani vy by ste nešli? Tak z pozície premiéra, pokiaľ by som dostal takéto, takéto varovanie, asi nie. Poďme ešte k tej vojenskej medicíne. Mňa zaujíma, no. že v čom tá vojenská medicína je iná alebo náročnejšia, pretože ja si to tak laicky predstavujem, že jednoducho v nemocnici mám rengen, mám iné zobrazovacie metódy a jednoducho prídem do polnej nemocnice alebo niekde na boisko a musím to človeka vlastne nejakým spôsobom aspoň časti diagnostikovať, ošetriť priamo niekde na mieste. Čo je zbehlejší ten vojenský lekár, čo musí vedieť navyše alebo v čom je tá vojenská medicína iná Ročnejšie. Tak ja by som si nemyslel, že vojenská zbehlejší, všetci kolegovia, mm -hmm. ktorí robia svoju prácu, sú asi patrične na to vyškolení a každá na záchranke, ktorý pracuje a stretáva sa denne s akutnými prípadmi, je takisto vysoko odborne pripravený. Mm -hmm. Ten rozdiel medzi e, tou vojenskou medicínou a, a, a štandardnou medicínou, ten začína už e, v princípe od plánovania nejakej operácie už ten, ten záver, ktorý je pri tej samotnej bojovej činnosti, tak tu už iba záver tej činnosti vojenského lekára, vojenského zdravotníctva. A pokiaľ idete, e, poďte sa niekde nasadený, alebo viete, že budete niekde nasadený a že vaša jednotka niekam pôjde, tak tie prípravy prebiehajú niekoľko mesiacov predtým. Musíte zistiť, aký je aktuálny stav v danej oblasti, aká je tam infraštruktúra, aký je tam zdravotnícky systém, a aké sú tam choroby, či treba vakcinovať tú jednotku mm. proti niečomu inému ako u nás, mm. či je potrebné tam mať svoje zásoby, vody, aké je tam jedlo a tak ďalej, a tak ďalej. To je strašne veľa veci, ktoré, aký je tam stav mm. ciest, pokiaľ by bolo treba odsúbať, či dostatočná infraštruktúra na to, aby ste využívali zariadenia, ktoré tam sú, mm. alebo treba postaviť nové, to sú tie známe polné nemocnice, ktoré sú tak nejak veľmi, by som bol glorifikované, ale to je iba posledné núdzové riešenie na to, pokiaľ je to krajina, ktorá nemá žiadny iný zdravotnícky systém, tak vtedy sa tam postaví polná nemocnica, inak sa využívajú, a to je prípad aj Slovenska, keby bolo treba, tu sa využívajú štandardné zariadenia, ktoré tu sú, lebo ich máme dostatok. Máme dostatok nemocníc, operačných sál. Čiže všetko si doveziete so sebou, keď je treba. Tak. Keď je treba, áno. Pokiaľ a... nie, tak sa využijú kapacity, ktoré tam sú. Chodí, chodí tzv. medintel, to znamená medical intelligence, to znamená tzv. ten prieskum, zdravotnícky sa robí. Hmm. Je to súčasťou celkového toho prieskumu bojiska, lebo sa samozrejme logistika, zásobovacie trasy a tak ďalej. Ja tzv. som sa pýtal najmä na to, že proste v núdzovej hmm. situácii ošetrovať niekoho niekde bez prístupu a... k niektorým veciam asi ťažšie. Tak preto sa nastavuje ten, ten odsunový systém, to znamená... Ten rozdiel možno je v tom, že tí zdravotníci, ktorí sú tie úplne v tej prvej línii. Sú naučení, aby reagovali pod stresom, aby, aby skrátka vedeli zabezpečiť životné funkcie, stabilizovať pacienta a potom ho odsunúť na tie vyššie pracoviska, ktoré teda poskytujú tú ďalšiu chirurgickú starostlivosť a mm. tú základnú a potom samozrejme ďalej. Takže. Jedine, čo možno je rozdiel, že oproti civilnému zdravotníctvu, aj keď dnes sa to môže stať takisto nejaké hromadné postihnutia, havárie, vlaky a tak ďalej, keď vidíme, alebo niečo podobné, že tých strát je zkrátka viac. Sú, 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 väčšinou straty sú nakumulované do krátkeho časového priestoru, viac zranených, je potrebné byť dobre vyškolený v tej triáži. Ale to to už je presne to, to o čom hovorím vlastne, že treba ano. aj zdiagnostikovať človeka ano. asi veľmi rýchlo. Áno, teda potom sa samozrejme určujú tie priority odsunové. Kto teda pôjde v prvom kole, kto v ďalšom kole, záleží, koľko tých odsunových prostriedkov máte, mhm. akých vzdušných, pozemných, prípadne aj námorných, mhm. pokiaľ sú to operácie niekde, kde teda je možné použiť aj, aj, aj vodné trasy, takže... Hej, a koľko musí byť lekárov vlastne na počet nejakých vojakov? To sa robí na počet vojakov alebo na rizikovosť tej akcie? Alebo ako sa to počíta? No, my to nepočítame na lekárov, my to počítame na spôsobilosti. Okay. To znamená, náš štandardný slovenský prápor by mal mať dvoch lekárov, ktorí teda zabezpečujú činnosť či už teda v mieri, alebo prípadne vo vojne, ktorí robia tú úplne úvodnú starostlivosť. znamená, je tam nejakých... 9-10 zdravotníkov, nejaký vodiči, sajantín vozidiel, takže to je to, čo robí starostlivosť pre približne 600 ľudí. Hej? Mm. Ale, ale každá krajina to má inak, e, skôr tam ide o tie, e, a to sú štandardizované veci, o tú priepustnosť toho, toho beziska, to znamená, mm. koľko ľudí sme schopní ošetriť, lebo... To, čo u nás robia lekári, napríklad v Spojených štátoch, ich armády robia tzv. Tí paramedici, vyškolení, ten lekár tam nie je tak vysoko vysunutý, čo sa týka e, tie líny toho boiska, ako u nás. Ale v princípe e, jedna sa o spôsobilosti. Koľko by sme schopní ošetriť, ako rýchlo ich prepraviť a na to sú v podstate štandardy, aby tie kapacity toho jednotlivého každého útvaru, prípadne pokiaľ sa predpokladajú väčšie straty, tak sa tam prisúvajú ďalšie jednotky zdravotnícke, ktoré teda by mali pomôcť tomu, tomu, tomu základnému zdravotníckému personálu. Chcem sa ešte spýtať na ten pokrok vo vojenskej medicíne, aký je. napríklad aj odkedy vy ste boli naposledy na misii, že či sa to nejako posúva veľkou rýchlosťou. Ja sa pýtam najmä kvôli tomu, lebo sme teraz videli vlastne, že na Ukrajine v polnej nemocnici operovali takým spôsobom, že používali špeciálne okoliare, ktoré prenášali obráz aj zvuk do Izraela a tam bol iný lekár, ktorý asistoval vlastne tomu ukrajinskému lekárovi takto na diálku. Uh -huh. Preto sa pýtam, že aké sú tie, aký je ten pokrok tej, tejto medicíne vojenskej? No, vojnový konflikt alebo vojna je akcelerátorom pokroku medicíne už, už 10 ročia. Tie, tie hromadný výskyt rôznych strelných, iných poranení, otrav, popálenín, zkrátka, a to veľké množstvo pacientov, ktoré je treba ušetriť, tie, tie, tie spôsobilosti a možnosti, ktoré teda dáva ten počet ľudí, tak... Tí, tí, tí ľudia, ktorí to robia, potom nájdu novšie postupy, lepšie postupy, rýchlejšie postupy, samozrejme, tá veda nejakým spôsobom postupuje. A to, čo, to, čo hovoríte, tak e, Spojené štáty mali stovky, tisíc vojakov napríklad vo vojne v Agaristane svojho času. A e, dnešná, dnešná e, technológie dáva možnosti také, že existujú robotizované pracoviská mhm. alebo, alebo tá robotika, tzv. medicínska. Kde je, možné, kde je možné, aby lekár technicky sedel v Bostone a operoval v Kandahare. Mm -hmm. takže, takže vlastne... A, a, aj, a všetko zaň robí stroj vlastne, on ho len nejako riadi. Áno, áno. on ho ovláda mm -hmm. a, a na to potrebujete mať kvalitné spojenie a, mm -hmm. a samozrejme online, aby to aby to mm -hmm. nepadalo, aby to fungovalo. To sa všetko dá zabezpečiť, takže vlastne to, že... E, tie armády chcú svojim vojakom v tom boji poskytnúť čo najkvalitnejšiu zdravotnú starostlivosť. A tá neurochirurgická operácia, keď je potrebná, je možno raz za týždeň. Ale kvôli mm. tomu tam mať celý neurochirurgický tým mm -hmm. je neefektívne. E, neefektívne. A dneska pozme si pravdu, ten lekár je pomerne drahá komodita aj v Spojených mm -hmm. štátoch. Takže, je lepšie vyvinúť technológiu, ktorá je, ktorá je schopná a k tomu pacientovi na tom boisku, tej, tej, už na tej vysokej úrovni, uh -huh. tých polných nemocníc, lebo to sú už tie koncové ro 3 úrovne tzv. poskytnutú do zdravotnú starostlivosť cestou týchto tzv. telemedicíny. Lebo uh -huh. to je to telemedicína, lebo tých možností je viac. E ja som tam v, v tom Kandahare bol, preto hovorím o ňom. A samozrejme... Čiže zažili všetky, ste priamo takúto operáciu, hej? Áno, mali tamto pracovisko, operáciu som priamo nezažil. Pracovisko tam bolo. Ale to pracovisko má samozrejme viac, viac úloh. Uh -huh. Špecialisti v Spojených štátoch sú stále online. To znamená, či sa jedná o neurochirurgiu, ortopedickú operáciu, inú a tak ďalej. Všetko samozrejme mali tam svoje... CT alebo bantické rezonancie. Mhm. Všetky tie výsledky sú online v podstate konzultované so špecialistami v tej domovskej krajine a, a podľa toho sa navrhujú aj postupy a pokiaľ je nutné, tak mhm. aj takýmto robotickým spôsobom sa dá priamo na mieste zasiahnuť. Vy ste spomínali zrýchlené postupy. Mňa to zaujalo, mm. pretože napríklad viem, že napríklad pri ultrabehu sa robia mm. také vychytávky, že napríklad keď má človek mm. pulsgier, sa to prepichne a že dokonca sa použije sekundové lepidlo. Sa počulam... sú, sú aj, tkanivé A že či sú, či viete povedať možno pár takýchto, poviem to, vychytáviek aj z tej vojenskej medicíny, že ako rýchlejšie pomôcť alebo neviem, nešie sa, ale robí sa toto mm. nejaký taký možno príklad, že či také niečo je teda. No, od teda Pár rokov dozadu možno od prvej irátskej vojny sa začali používať tzv. adsorčné hemostatika. To sú ktoré v podstate do niekoľkých sekúnd až minúty zastavujú, zastavujú veľké krvácania. To, to znamená, to sa pichne dožili, alebo na nie, miesto Nie, nie, to... nie to, sa, to sa aplikuje na miesto. Tie technológie tam tiež pokročili, predtým sa to sypalo do rany, tam bol s tým problém, lebo to mohlo zasiahnuť oko a tak ďalej. Dnes sú to špecializované gázy, gázové také tampóny, ktoré sa buď zavedú priamo do rany alebo sa s tým rana prikryje. Tie látky, ktoré sú tam vnútri, majú obrovskú nasávaciu schopnosť, to znamená dôjde tam k štandardnému hemokoagulácii, pretože tá krv nie je stále z tej rany vystrekovaná, takže, takže kombinácia na bovisko zákonná základná kombinácia turniket a toto hemostatikum. Takže. A prečo sa to používa? Alebo používa sa to aj v bežnej medicíne? Alebo u záchranky napríklad? Toto? Áno, áno. Hemostatika má aj záchranky, ale v príp, keď máte toho pacienta jedného, tak je možno za iným spôsobom ho ošetriť. Uh -huh, rozumiem. Takže áno. Ale majú to aj záchranky vo výbave. Uh -huh. Štandardnej. A to je, to je potrebné vtedy, keď máte desiatich krvácajúcich a týmto rýchlym spôsobom, viete, veľmi efektívne zastaviť to krvácanie. Uh -huh. Ten počet ľudí, ktorí teda napríklad britská armáda pred pár reportovala po teda skúsenosti z Afganistanu, že vlastne počet ľudí, ktorí vykrvácali alebo, alebo umreli, alebo vojakov, teda, ktorí umreli na hemoragický šok, sa blíži k nule. To znamená, že vďaka, vďaka týmto postupom a, a školeniu ľudí, ktorí teda... Mm -hmm. ma, sa... Má to každý vojak vo výbave, má to každý pri sebe. Rozumiem. Poďme sa posunúť už priamo teda k Ukrajine a k tomu konfliktu, ktorý tam je. Vlastne v prípade toho príchodu tých vojnových utečencov sa hovorí o nejakých fázach. Aj sme to videli vlastne. Na začiatku prví prichádzali zahraniční študenti, ľudia, ktorí sa stihli ešte zbaliť, všetko si pobaliť, prišli zdraví. Potom už prichádzali ľudia, ktorí vlastne boli vyčerpaní, vysílení, boli smední, hladní, mnohí teda mali iba so sebou možno doklady, možno ani to nie. A hovorí sa o tom, že príde aj tretia fáza, že tu naozaj prídu ľudia, ktorí budú zranení a budú potrebovať tu aj nejaké operácie. My sme teraz v ktorej fáze, alebo ako vy vidíte, čo sa bude diať, vieme, že teda, ako sa vyvíjajú aj tie počty utečencov. Ja nepredpokladám, a ja začnem možno od konca, nepredpokladám, že by nám chodili priamo v zraní ľudia, ktorí budú, budú potrebovať operačné riešenia nejaké akútne, pretože tie vojnové línie sú zatiaľ tak ďaleko a aj podľa vývoja situácie asi tam aj približne ostanú. A znovu sa vrátim k tej vojnovej medicíne, pokiaľ ten zranený človek potrebuje akutnú chirurgickú starostlivosť, tak má, má sa mu dostať do hodiny. Inak je samozrejme ohrozené tie životné funkcie a hemoragický šok a podobne, takže, takže e, ťažko niekde od Kieva sa mm. k nám niekto sa dostane za hodinu. Takže ja neprepokladám, že e, u nás budú potrebné urgentné operačné výkony. To by tá e, hranica bojov musela byť veľmi blízko našej hranici, čo mm. v tejto chvíli asi, asi je neprestaviteľné. A ani sa tu nestane, myslím si. Čo e, Môžu tam prísť vojaci, ktorí sú už zastabilizovaní, to znamená, že absolvovali nejaký ten základný chirurgický výkon, život, končatinu, zachraňujúci a budú potrebovať následnú starostlivosť nejakú, to znamená nejakú reoperáciu, prípadne popalinové stavy, to sú veľmi časté vo vojne, mhm. takže, takže nejakú tú rekonštrukčnú chirurgiu a podobne. A o tom tiež bola reč v útorok na Rade ministrov zdravotníctva, Európskej únie je nastavený systém a začína aj fungovať. Zatiaľ my sme ho nepoužili, lebo nebol dôvod, ale, ale ostatné krajiny to využívajú a dostali sme ponuky priamo bilaterálne. Napríklad Slovínska, že môžeme pacientov, ktorých budeme potrebovať, ich ním previesť, ale ten mm. systém funguje. My dostaneme nejaký prehľad, akí pacienti sa z Ukrajiny vezú, akú potrebujú zdravotnú starostlivosť a pokiaľ ich vieme prijať, tak zkrátka povieme áno, týchto si zoberieme a ostatní pokračujú ďalej do európskej krajín ďalších. Takže, takže ja si myslím, že áno, pokiaľ sa ukončia boje, pokiaľ teda veľa vojakov určite, ktorí teda boli zranení, tak budú potrebovať nejakú tú následnú starostlivosť, ale to sa stalo aj po tej prvej vojne v 2014 roku. Mm. My sme na Slovensku, možno to už 8 rokov, niekto to asi ale my sme v Ružomberku mali niekoľko týchto vojakov, ktorí potrebovali či už nejaký ďalší neurochirurgický alebo iný výkon, takže Takže sme na, to na to na to sme pripravení. Uh -huh. Poďme ďalej, v súvislosti s tým ich príchodom vlastne, myslím, že to bol bratislavský župan upozornil, že vlastne na Ukrajine uh, sa je väčší výskyt aj HIV, aj TBC, uh, že môže byť problém s osýpkami. Uh -huh. A ako sme sa teda k tomu postavili, lebo na druhej strane povedzme si, že ako nechcem uh -huh. vyvolávať žiadne obavy, aj všetci hovoria teda, že je to v poriadku, že z akékoľvek krajiny uh -huh. ľudia utekajú vždy, tá krajina má nejaké špecifika, toto sú tie ich uh -huh. špecifika, ale predsa len zásobili sme sa viac nejakým liekmi, ale alebo vakcínami, alebo niečím proti napríklad osýpkam? osýpky. Tá populácia, ktorá k nám zatiaľ chodí podľa informácií od pediatrov, väčšinou zaočkovaná je. Uh -huh. Pokiaľ nie, tak absolútne štandardné očkovanie u nás. Zase nie sú také obrovské počty. Samozrejme, takisto Európska únia je pripravená nám pomôcť s vakcínami, keď by bolo potrebné v nejakom väčšom množstve. A prečo teda Aj. je ten problém s tými osýpkami? Tam je nižšia zaočkovanosť? Áno, je nižšia zaočkovanosť. Nie pretože by tam nebolo tak, tam takisto povinné očkovanie, ale Predsa hlavne tie východné časti Ukrajiny, tam tá zaočkovanosť je nižšia. Uh -huh. Z tých, v tej západnej časti je to, je to mm, takmer porovnateľné s nami. Takže, uh -huh. takže pokiaľ tie deti nebudú mať očkovanie, alebo nebude ich možné dohľadať nejakým spôsobom, tak, tak my ich zaočkujeme znovu. Ja v tom nevidím problém. Čo sa Akej týka o TBC, a TBC uh, <ký> asi je to lepšie povedať na číslach výsky tuberkulózy na Ukrajine. Pre porovnanie, u nás je CCA 7 na 100 tisíc obyvateľov, Ukrajina má asi 11-krát vyššie, okolo vyššie 80. No tak z tohto jasne vyplýva, že keď si uvedomíme, že keby tu ostalo 100 tisíc ľudí, tak je to 80 prípadov TBC. Na Slovensku je 7, to znamená na milióne 70 krát 5 miliónov, takže to nie je nejaké číslo, ktoré by zamávalo nejakým poskytovaním zdravotnej starostlivosti v tomto, v tomto segmente. Uh, možno niečo horšie je HIV, tam <coughs> v niektorých časti Ukrajiny a celkovo tá Ukrajina, tam dosť lepšie, čo týka HIV a to znovu je jedno plus minus pola odhadov, ktoré teda mm. sú na Ukrajine, to je 1%, 1 obyvateľstva, slávom tomu, že tam chodia väčšinou ženy a um, polovica vlastne žiateľov, ktorí tu chcú ostať, sú deti, takže tam neprechodám tiež nejaké, ale áno, sledujeme to, uh, konzultujeme s odborníkmi, ktoré sa tomuto problému venujú, mm. sú samozrejme uh, budú prebiehať screeningy, budú prebiehať e, vyhľadávacie akcie a samozrejme budú zaradení do nášho systému liečenia. V tom takisto isto pomoc či už Európska únia alebo aj VHO čo sa týka liekov hlavne. Týmto by sme možno uzavrali tú časť vojenskej medicíny, alebo teda hm. pýtal som sa ako vojenského lekára vás najmä. A teraz poďme k tým otázkam ministerským. Ale hneď na úvod sa spýtam, teda zajtra to bude presne rok, čo ste vo funkcii. Ja som ano. sa to pýtala pred týmto podcastom, budete teda robiť nejakú oslavu na ministerstve? Alebo... To neviem, či niečo kolegovia pripravia. Ja osobne nevidím nejaký dôvod na oslavu. Je to rok dneska, presne, áno, máte pravdu, ja som si to tiež uvedomil možno tak predvčerom, že už to bude rok. Uh -huh. Takže e, nevidím dôvod nejaký, ja veľký na oslavu, takže nechám sa prekvapiť. Dobre, ideme ďalej. A prognoza pandémie, to je to, čo asi zaujíma väčšinu ľudí, ako mm -hmm. to bude vyzerať podľa vášho názoru alebo podľa nejakých odhadov inštitútu zdravotných analýz, ako bude vyzerať leto, ako bude vyzerať jeseň, možno zima, že, čo nás ešte tento rok čaká, čo nás môže prekvapiť. No záleží e, od toho... E, či a aký variant e, bude na jeseň, lebo či bude, to je takmer na 100% isté, že nejaký bude. Či bude mať vyššiu infekčnosť, vyššiu nejakú mortalitu, bude spôsobovať ťažšie alebo ľahší priebeh, to dneska nevieme. Mhm. E, v každom prípade, čím vyššia bude zaočkovanie z populácie, tým menšie bude mať problémy. Dneska tá Ochota očkovať sa klesla takmer na nulu, bo žiaľ čo mi je ľúto. Ale e, je možné, že tam, alebo takmer isté, že v, počas prázdnin to bude asi ako minulý rok. To znamená, že v podstate to bude veľmi e, utlmené. pokojné, utlmené. E, my už neprepochodáme ani žiadne mm, covid semafóry, ako fungovali minulý rok, kde teda od okresu, mm. okresu to bolo inak. Vyžadovalo si situácia, ktorá bola vtedy. Mm. Dnes teda očakávame, že nejaký variant príde mm. o jeho infekčnosti a, a, a klinickej závažnosti ochorenia. Dneska nevieme nič. Mm. Takže budeme sa musieť pripraviť na to, že nás budú čakať rôzne scenáre. Mm. Myslím si, že sme aj poučení z minulých vln a z minulých teda dvoch rokov pandémie, takže vieme, vieme aj nejaké situácie modelovať. A dnes samozrejme sa vyvíjajú nové vakcíny, nové lieky a tak ďalej, takže verím tomu, že už v závažnosť tých vln, ktoré boli predtým, to nedosiahne a je možné, že dajme tomu, keď sa situácia znova zhorší, že budú zavedené znova také reštrikčné opatrenia, aké sme už poznali, alebo to skôr necháte potom na ľudí, že je to vaša voľba, či sa zaočkujete, je to vaša zodpovednosť. ako to vlastne bude? Že či ste sa môžeme dostať do situácie, že naozaj bude všetko pozatvárané, ako sme to už zažili a budú naozaj také tvrdšie opatrenia? No v najhoršom prípade, pokiaľ ten vírus bude vysokoinfekčný a bude spôsobovať e, e, náporné nemocnice, tak budeme sa tomu pristúpiť. My v princípe to, že veľa ľudí v nemocniciach, tak, alebo že ľudia sú ľudia chorí na COVID, to samo o sebe až nie je taký problém. Problém je v tom, že blokujú nemocničné kapacity Beľa na veľa poskytovanie veľa. štandardnej starostlivosti. Uh -huh. takže, takže pokiaľ bude tento scenár hroziť, bude musia znovu pristúpiť nejakým opatreniam na zamedzenie A bude, šírenia. Myslíte si, že bude teda potrebné sa ešte očkovať aj štvrtou dávkou, že príde ten čas tento rok? No pokiaľ, pokiaľ, teda štúdie, ktoré máme, naznačujú, že tá imunita vyprcháva do istej miery a nie všetky tie vakcíny, ktoré teda máme, budú na ne, môže byť, že nebudú účinné súčasné vakcíny, ale, ale všetky vlastne tie veľké spoločnosti farmaceutické vyvíjajú tzv. tú adaptovanú vakcínu uh -huh. na Omikron. Len ten Omikron, Môže byť a nemusí. Môže Sú tam rôzne subtypy, tých, tých variantov je viac. Takže, ale v každom prípade dneska je dokázané na dátach. E, tretia dávka, booster dávka, chráni pred ťažkým priebehom a pred hospitalizáciou takmer na 100%. Ešte sa chcem spýtať, včera ste oznámili, že vlastne môž, budeme zrejme môcť od budúceho týždňa dať dolu rúška na hromadných podujatiach v exteriéri. A moja otázka je, že v interiéri to ako bude, že či máte niečo stanovené, že keď bude situácia takáto a takáto, toľko to ľudí v nemocniciach, už to nebude povinné ani v interiéri, lebo ľudí to zaujíma, pýtam sa hlavne áno, ja to. Áno, samozrejme, že s tým sa ráta, ale otázka znie teda, aký musíme stále, stále ten, ten počet ľudí v nemocniciach po nejakom platu začal klesať, za posledných pár dní to som rád, ale tá pozitivita tých testov je stále vysoká, to je mm. okolo 50% stále a tam je, tam je, a pritom aj ten počet tých testov klesol. To znamená, veľa ľudí, ktorí e, to ochorenie šíria, nevedia sú to. zaočkovaní, nevedia o tom, ale tá populácia je veľmi citlivá, to znamená, tí starší ľudia, ktorí nie sú zaočkovaní, tá stále je. To znamená, my chceme predísť tomu, aby úplné zrušením všetkých teda opatrení, vrátanie rúšok v interiéroch, čo je nálacnejšia, a najúčinnejšia ochrana. Ale aj, neviete, nemáte očkovania. nejakú hranicu? Alebo také... Ja si, myslím, že to otázka je otázka týždňov. Uh -huh. Poďme si ešte povedať uh, možno k tomu, že keď sme sa rozprávali o tých liečivách, ktoré sa vyvíjajú, bude uh -huh. na Slovensku aj Paxlovit? No v tejto chvíli nebude, pretože uh, tá situácia, ktorá nemusí sa je, uh, je stabilná a tú, uh, tú liečbu, ktorú máme teraz, plne postačuje. Uh, Paxlovit uh, nebude ani v Európe, pokiaľ teda Európska komisia neuzavrie s firmou Pfizer zmluvu. Uh, tá firma, treba povedať otvorenie, si stanovila veľmi tvrdé podmienky hneď na úvod a nemyslím tým cenu, ale e, veci okolo toho súvisiace zodpovednosť za škodu, ale nie len pri, teda, pri e, veciach, ktoré súvisia s nežúcimi účinkami, tam samozrejme preberá štát, ale s ďalšími vecami. Nechcem, Dopravu, toto, osi, hľada, tak. nechcem to, nechcem to mm. bližšie rozoberať, je to pomerne komplikovaná právna mm. téma a, a myslím si, že, že pokiaľ teda e, Európska komisia... E, sa dohodne na priateľných podmienkach zmluvy, tak ak to bude potrebné, tak. v k súčasnej situácii hovoríme možno skôr o jeseni, tak určite. Hmm. A do možno budú aj, aj, aj iné typy liečiv, takže... Keď ste hovorili, že ten záujem bohužiaľ o očkovanie klesol, majú záujem utečenci o tú vakcináciu a čo potom v prípade, teda, že tie vakcíny nevyužijeme, aká je tam expirácia, koľkých vakcín sa to vlastne týka, čo s nimi vlastne bude ďalej, či ich darujeme alebo ako to. No my, bude? Sme už, my sme už takmer milión a bude to už možno viac ako milión vakcín darovali, pretože tie predikcie, ktoré boli čo sa týka očkovania, tak boli vyššie aj tie očakávania, bohužiaľ rátalo sa s tým, že sa bude boostrovať e, treťou dávkou, takže také boli aj množstva, ktoré sme teda obstarali. Treba sa uvedomiť, že keď prišiel Novavax pred, myslím, pár týždňami, mm -hmm. tak tá zmluva sa koncipovala niekedy možno v auguste minulého roku. To Roka znamená, 30. takže tá predikcia toho vývoja je veľmi ťažká. Mm -hmm. Aj keď sme mali teda nejaké známky, že, teda, že o túto vakcínu by mohol byť väčší záujem, tak e, to to nejaké, nejaké množstvo sme, sme teda kúpili, ktoré teda bolo k nám privezené a ten zaujím je nízky. Ale existuje ten systém COVAX, kde teda tie krajiny, tie dávky, ktoré nevyužijú, darujú. My postojíme takisto, to znamená, a veľa, z tých, veľa z tých dávok, ktoré k nám mali prísť a my by, by sme je tu iba bytočne skladovali a vedeli by sme, že nepoužijeme, tak na Slovensko neprišli, boli priamo darované do systému Mm -hmm. COVAX a, a to už potom rozhoduje Európska komisia, do ktorých krajín tie... A je záujem, tie... hej? Ešte stalo darované vakcíny. Áno, darované vakcíny e, záujem zatiaľ je, ale znižuje sa takisto, tak ako na Slovensku, mm -hmm. tak aj v iných krajinách tá ochota sa klesá, bohužiaľ teda. A aj preto je to nebezpečné v tom, že čím viac e, ten vírus bude mať osvob, ktoré môže nakaziť... Tým sa bude lepšie šíriť. Tým sa šíriť a tým vyššie riziko mutácie mm -hmm. pretože pretože tá, ten, ten veľ, veľký počet osôb, kde teda ten vírus prežíva, zvyšuje aj riziko mutácie toho vírusu, mm. že zmutuje na nejakú infekčnejšiu verziu. To znamená, to, že v Európe je zaočkované z okolo 70%, je veľmi dobré, aj keď my v podstate sme na tom neaž tak dobré, ale sú krajiny, ktoré majú 90%. Znamená, Európa je na úrovni okolo 72% populácie. Mm. Čož v Európe značne znižuje riziko nejakého výrazného šírenia, ale Samozrejme, stále je 30% ľudí aj v Európe, ktorí teda sú citliví mm. na ten vírus. A ďalšia mutácia, ktorá môže obchádzať napríklad očkovanie a tak ďalej, je možná. Mm. Obrovské množstvo ľudí, ktorí teda nie sú očkovaní v Afrike, v azijských krajinách, tak zvyšuje mm. riziko toho, že sa, že ten mutácia nejakej verzie bude taká, že obíde aj omikronovú imunita a podobne, takže uh -huh. treba sa pripraviť na očkovanie znovu. A ten nižší záujem zohľadnite pri tých objednávkach pre budúci rok, že bude sa objednávať ano, možno to, menší počet vakcín? To je, to je zmluva, ktorú, ktorá teda je záväzná pre nás, lebo je podpísaná na Európskou komisiu, my z nej pristúpili, aby nás objednali s nejaký počet dávok. Uh, áno, aj to bola téma diskusie v útorok v Bruseli. Európska komisia o tom vie, začala rokovania s firmou Pfizer o tom, že teda dávky, ktoré boli plánované, lebo to je na dva roky, 2022-2023, je zatiaľ isté, že bude mať dostatok vakcín ešte v tomto roku, ktoré teda tie expiračné doby sú približne do roku 2023 väčšina, uh -huh. takže tam máme niekedy do konca roku 2022 niektoré, tie samozrejme budeme darovávať. Uh -huh. Ale, ale akým spôsobom teda pristúpiť k tomu, že pomerne veľké množstva aj máme na budúci rok, objedná ako celá Európska únia. Takže tam to musí ale Európska komisia vyjednať s firmou Pfizer, aby, aby sa buď tie dávky teda znížili, alebo boli dodávané podľa potrieb jednotlivých krajín a nie podľa toho, čo bolo dopredu zazmúdené už. A ešte teraz chcem možno spýtať, vrátiť sa k tomu, ako ministri, vy a ďalší ministri prežívali, keď vlastne prišla tá, teda ten útok na tú Ukrajinu. Ako to vyzeralo vlastne na vláde? Boli, boli ste vy, bola väčšina ministrov nejakým spôsobom zarazená z toho, prekvapená? Čakali ste to, alebo skôr vás to prekvapilo? No vzhľadom k tomu, aké sme mali informácie, ktoré boli pravidelne prezentované bezpečnostnej ráde, na bezpečnostných rádach, ktoré prebiehali predtým, tak áno, tie odhady hovorili o tom, že to riziko útoku je veľmi vysoké. Takže neprekvapilo nás to v tom zmysle, že by sme o tom ani netušili, že niečo také sa môže stať. Áno. Spravodajské informácie jasne hovorili o tom, stať sa to môže a pravdepodobnosť mm. je veľmi vysoká. Bola nad 50%, potom zvyšovala na 60% a tak ďalej. Podľa toho, čo hovorili vojenské analytici a ako mm. v tomto sú najlepší vo fachu svojom, takže nie je dôvod im neveriť. Čo sa nakoniec aj stalo. Mm. Aj, takže, takže skôr ten moment toho, že niekto je schopný spustiť vojnu voči mm. susednému národu z nejakých príčin, ktoré my ani presne netušíme, je... To smutné, ale ten fakt, že tá vojna začala, nebol prekvapením. A vy ako člen vlády, aj z tých informácií, ktoré vy dostávate, máte predsa len viac informácií ako my ostatní. Ako vy vidíte, bude pokračovať ten vývoj, keď sa aj rozprávate s kolegami na vláde? Čo čakáte teda, že ako, ako dlho to potrvá, ako sa to skončí? Ako vy čítate, vôbec je to čitateľné, čo robí Rusko? No je to veľmi zle čitateľné, pretože... Uh, aby som nehovoril, že my máme nejaké špeciálne informácie, my tých informácií nemáme uh, až o toľko viac možno mm. ako, ako, ako je v médiách. Samozrejme špeciálne uh, jednotky uh, ozbrojných síl, spravodajci a tak ďalej možno tých informácií majú viac konkrétnejších. Uh, my ani, ani nie je nutné, aby sme všetky mm -hmm. tie informácie mali, pretože to sú vysokoodborné veci, ktoré teda ani nie je možné nejakým uchopiť. Áno, ten vývoj môže mať rôzne scenáre, uh, určite nebude krátky. Uh -huh. Ten zamrznutý konflikt, o ktorom sa vrabí asi najpravdepodobnejšia uh, ne, ne, ne. Uh, varianta alebo verzia a treba sa pripraviť na to, že zkrátka že ten, ten, ten stav tam nebude, možno, že bude stabilný v tom, že nastane nejaké prímerie, dúfam, že v krátkej dobe, ale, ale tie rokovania, jednania a celkový ten nejaký uh, konečný stav. Uh -huh. O tej môžeme očakávať, ja si myslím, že za niekoľko rokov. A ešte posledná možná otázka ako na vás ako na ministra teraz. Keď sa pozriete na to manažovanie tej utečeneckej krízy, viacerí hovoria, že jednoducho, keby naozaj tam sme si odmysleli prácu dobrovoľníkov, prácu samozpráv a hlavne v tom tej prvej časti, že jednoducho o, si to nikto nevie predstaviť, ako by to fungovalo Vy si myslíte, možno nás počúva aj pán minister Mikulec, uh -huh. keby ste boli na jeho mieste, robili by ste niečo možno inak. Myslíte si, že sme to zvládli, pretože je to vlastne hlavne pod jeho rezortom. No ja, tak priznám sa, dosť dobre nechápem nejakú to nastavenie celé, že štát niečo nezvládol. No ja som na tej hranici bol a dobre, ja som sa tam zaoberal, zaoberal teda zdravotníckým mm -hmm. manažmentom. Pokiaľ teda ja som videl, tak v Sobranciach, som to bol možno pred dvoma týždňami, v Sobranciach fungovalo, fungovalo na to krízové centrum. Mm -hmm. Každý tam má svoje miesto, mal som dojem, že v podstate, a, a nie, nebol som tam, boli tam viacerí, že je to uchopené celkom dobre. Ale štátom no, alebo dobrovoľníkmi? Lebo to je štátom, tán, štátom, štátom, štátom. Veď, veď to tam riadili mhm. ministerstvo vnútra, či už hasiči, hasiči policajti, boli tam samozrejme aj iné zložky, finančná správa, pokiaľ som dobre videl, zdravotníctvo, doprava a tak ďalej. Mhm. Ako, nemal som z toho dojem, že by niečo... Ne... A potom priamo na tej na na hranici žiadny, žiadny nejaký, že by tam vládol chaos, alebo mm. niečo také som si tam nevšimol. Možno som tam bol trochu neskôr, ako to bolo mm. ten najväčší, ale to bolo vtedy bolo, vtedy boli dní, keď bolo tých učencov okolo 10 tisíc denne, to znamená, že, že pomerne veľa. Čiže z tých rozhodnutí, hey. ktoré urobil, by ste neskritizovali žiadne. Hey, ja ja nemám ako mm. čo kritizovať, samozrejme ako dobrovoľníci že stojí na dobrovoľníkoch. Samozrejme, všetkým patrí vďaka, že už mm -hmm. tam prišli, že, že skrátka boli ochotní. E, samozprávy takisto, áno, ale veď aj ten dobrovoľník je občan Slovenska a štát sú občania. Štát nie je tuto izolovaná skupina úradníkov, ktorí sa majú zdvihnúť a ísť na hranice niečo riešiť. Mm -hmm. Štát, sme my všetci, aj, aj samozpráva je štát a pokiaľ teda, viete, sú stále dve možnosti. E, e, skrátka, Neviem si predstaviť, že by tam nikto neprišiel na tie hranice. Ten štát sa vie zomknúť v rôznych situáciách. Videli sme to aj v prvej vlne pandémie. Dobrovoľne sa šili rúška a tak ďalej. Ten štát bol posilnený tými ľuďmi, ktorí majú snahu svoj štát chrániť, riešiť to a pomáhať iným, takže... Chápem, len niekoho je to aj... úlohou a zamestnaním a niekoho je to, ja neviem, Ale... dobrovoľným príspevkom. Je to samozrejme. trošku v inej pozícii, to preto To je v poriadku, to ja beriem len, len všetky tie zložky, ktoré tam štátu mali byť, tam aj boli. Uh -huh. A to, že tam boli dobrovoľníci ešte, tak to je v poriadku. A my sme sa s nimi aj dohodli. My sme podpísali memorandum s lekármi bez hraníc. Mm. Dohodli sme sa s maltejskými riteľmi, pánom profesorom Krčmerim, ktorý povedal, ak potrebujete, ja viem tam nasadiť denne dvoch ľudí, ktoré tam budú slúžiť. Rozumiem. Mhm. Tak ako v poriadku, za to nechcel nič, bola to jeho osobná činnosť. Pokiaľ by tak tomu nebolo, no tak vydáme príkaz mobilizačnej nemocnici, či už Prešovské alebo Košické, aby tam tí ľudia nasadila. Tak sme dali mozačný príkaz v záchranke v Košickej a stoja tam tri záchranné vozidla, teda každé na jednom prechode. Takže to isté sa bude diať aj teraz, keď vieme, že tých ľudí je viac. Rozptýli sa nám po celom Slovensku, v prebehu budú týždňa takisto, čo nám už teraz umožňuje zákon Lek Ukrajina, vydáme mobilizačné príkazy pre nemocnice, aby zriadili špeciálne ambulancie, ktoré budú potrebovať ukrajinskí občania, ktorí či sú v režime dočasného odídenca alebo dočasného utečenca, alebo sú v režime odídenca, alebo iba mm. tranzitujú, aby im tam zdravotná starostlivosť bola poskytovaná. Čiže Takže takto niečo bude. Hej, že pôjde to teda do nemocníc, aby také niečo bolo vybudované. Áno, zatiaľ sme identifikovali mm. 5 nemocníc veľkých, ktoré sú štátne, vieme ich mobilizovať. Mm. A takisto ako to prebehlo pri COVID-19, -e, keď sme mobilizovali nemocnice v rámci ich ich lôžok, tak... ktoré sme potrebovali, mm. tak to isté bude fungovať aj teraz. Ja trošku mi to je také, by som povedal, že hľadá sa senzácia za každú cenu. O tom, že bola nejaká zazmluvná firma, tak to by som už vôbec nespomínal. To je v podstate mm. jedno, kto to prácu spraví za koľko. Takisto sa tu šíria správy a to nechcem mm. pána ministra obhajovať Mikulca, že odbor krizového manažmentu má 190 ľudí, má ich reálne 30, ostatní sú na jednotlivých, sú úradníci po jednotlivých okresných úradoch, takže s tými nemôžete rátať, tým aj svoje úlohy. Takže myslím si, že korektná uh -huh. informácia by bola lepšia. Uh, ja z mojej pozície áno, vy uh, nemôžete sa pripraviť na to, že teraz si vymyslíme, že príde 10 tisíc denne. Uh -huh. Tak pre nich postavíte 10 tisíc miest v táboroch. Na, na, na to nemáme ani stany, ani, ani, ani ľudí v princípe. Ja Ale riešilo sa to okamžite tým, doprava zorganizovala uh -huh. odvozy mobilizovali sa štátne zariadenia, či už ministerské iné ubytovacie Postupne. a všetky a tak ďalej. A teraz sa vyriešia to ubytovanie v súkromí. Mm. Ja, nevidím mm. veľký dôvod na to, aby sa tu nejakým spôsobom výrazne rozprávalo, že štát zlíhal. Podľa môjho názoru nie. Dobre, ďakujem pekne za názor. A poďme teraz k tomu tretiemu okruhu. Vladimír Legvarský ako občan. Tak ja sa najskôr spýtam, teda, keď ste hovorili, že rok ste vo funkcii, rok ste v politike, dá sa povedať. Bolo to dobré rozhodnutie a ostanete v politike, aj keď dajme tomu vám skončí to, to keď skončí toto volebné obdobie? Tak rozhodnúť, či to bol dobré alebo nie, asi budú musieť skončiť občania, lebo tak v tejto chvíli sa im za to, čo robím. E, takže to je na nich, aby povedali, či to bol dobré alebo zlé. E, záver bude dôležitý a nejaký záver mojej činnosti tuto, <laughs> keď to poviem <laughs> takto. E, Ostať politika alebo neostať, tak ja som tu do, určite do konca môjho mandátu, to je najneskôr do volieb v roku 2024. Takže e, zatiaľ iné veci neriešim, máme dostatok práce aj bez toho, aby som sa nad týmto zamýšľal. Baví vás tá politika? Tak politika. Tak áno, súčasťou... väčšina tej práce, viete, je štandardný manažment. Politika prichádza do úvahy pri niektorých rozhodovaniach alebo pri presadzovaní zákonov a vysvetľovaní, že prečo chceme tak alebo onak a prečo mali by opatrenia také a inaké a hľadať nejaké riešenia. Ale tej politiky tam zase nie je až tak veľa. Tam je viac tej štandardnej práce o to viac, že teda sme z covidu prešli do, do ukrajinskej krízy, takže je potrebné príjmať nejaké tie rozsnutia. A to sú rozsnutia väčšinou odborné, to nie sú politické, ktoré teda by sme každé neriešili. Áno, je tam nejaká politika, je treba riešiť aj nejaké veci, čo sa týka vzťahov možno. A, mm. a Čiže hľadania, nepoviete mi, či zostanete to... alebo či by ste išli do ďalších, napríklad, volieb alebo do ďalšieho voľobného obdobia, aký by bola tá možnosť? Mm, Nepodkladám, že by som kandidoval na, uh, v ďalšom voľobnom období. To, to skôr sa vidím niekde v, v nemocnici späť. A, tak teraz si odpovedal jasnejšie a, a chcem sa ešte spýtať, že keď sa rozprávam s ľuďmi, ktorí tak náhle vstúpili do politiky, tak hovoria, že sa im veľmi zmenil život. Napríklad si museli zmeniť telefónne číslo, lebo odrazu boli so všetkými kamaráti, hej? všetci mm. boli s nimi kamaráti, alebo ja neviem, stratili súkromie. Možno u vás, a v čom ste pocitili tú zmenu, že odrazu ste teda niekto, koho každý deň vidíme večer v televízii? No, to, na to si musel som si aj ja samozrejme, ale... ale, ale... Číslo som si nezmenil, kamarátov mám stále rovnakých, aj im dvíham telefóny a keď môžem teda, mm -hmm. prípadne sa im ozmem späť. A však niektorí tomu divia, <laughs> že teda či to je pravda, lebo áno, len nemohol som, tak ti volám teraz. Áno, tá strata súkromia je asi najviac mm -hmm. e, taká e, viditeľná aj pre mňa, aj pre, pre moju rodinu, pretože aj keď e, ja nemám problém ísť s manželkou na nákup alebo, alebo ísť do kina, uh -huh. takže nestretol som sa zatiaľ okrem teda jednej demonstrácie pred, pred našim domom, ale nejakej uh -huh. takej miernej, ale nestretol som sa s, s nejakými ja neviem, reakciami, ktoré by boli vyložene záporné, takže, takže áno, uh -huh. vyjdeme sa aj vonku, občas ideme niekomu na večeru alebo keď sa to už teraz dá alebo skôr do kina, mm -hmm. takže ako, áno, ale je ten záujem toho okolia, tam je na to si treba zvyknúť je pravda, že som niektoré tie vonkajšie aktivity obmedzili a samozrejme nie je to príjemné asi ani manželke a, a mm -hmm. ani, ani pokiaľ idem s niekým z, z rodiny a podobne, takže ale zase tomu nevyhýbam, ako nemám mm. dôvod nejakým, nejak sa skrývať alebo, alebo niečo podobné. Takže mm -hmm. ten záujem tam je. ja sa s každým viem aj porozprávať, aj, aj dohodnúť, aj pozdraviť a prípadne odfotiť, hey. <laughs> čo je asi najčastejšia požiadavka. Takže mm -hmm. Je to trošku také to trošku tam. Iné ako keď ste boli raditeľ, ja sem áno, tam, áno, ale, áno, tak to, to bolo na lokálnom význame, že ma poznali, ale teraz je to fakt akože, celoslovenské. Takže... Čo je najčastejšia otázka, ktorú dostávate? Či už od známych alebo teda od novinárov, od ľudí? A tak tých otázok, takých štandardných je viac. Tak pýtajú sa skôr na to, ako to, ako to chodí, ako to je na tej vláde a a, a Nepýtaj sa na rúška? Ja som myslel, že dvojte, že rúška. Najčastejšia To, tak skôr, tak, tak, keď je náhodné otázky, Aha. že pamätajte, keď, keď to tu dáme dole, tak... Čiže skôr na, oso... na ten život Téne, v Je taký, taký, taký život politika. Uh, ja sa vás teraz spýtam vec, to som sa chcela spýtať vždy o rekord už mm. dávno. Mm. Uh, novinári vás upodozrievali, že vy ste boli veľmi rád, že ste na začiatku tých politických diskusí mohol mať respirátor. Uh, vyzeralo to ako keby ste sa pod ním občas aj zasmiel. Mm -hmm. <laughs> Je to tak, bol to dobrý postreh novinárov? <laughs> tak buď som sa zasmial, alebo som sa mal inak tváriť. Takže... <laughs> Čiže využívali ste, to, bol ste rád za to, hej? že môžete ukryť aj nejakú emociu za to na začiatku. To je možno pravda, ako to vyzeralo, ale že by som to nejak cieľenie, že mám respirátor, to je lepšie, uh -huh. lebo ma nevidno, ak sa tvárim, tak to asi nie, ale... ale... Ako na tým som sa niekde nezamýšľal. Ja si pamätám tie prvé vaše mediálne výstupy, pamätám si aj prvé živé vstupy. Vy ste tak uh, lietali vlastne medzi štábmi, keď bolo niečo veľmi dôležité a ste prišli, doslova ste doutekali za mnou, mm. ešte ste mali nejakú poznámku, že sa cítite ako nejaký akčný hrdina. Mm -hmm. Že vy si, ste si pozreli potom nejaké tie svoje mediálne výstupy, sledovali ste uh, si svoju tlačovú konferenciu, pozreli ste sa na seba, že aké to pre vás bolo, lebo naozaj vy nie ste dlhodobo politik, pre vás mm -hmm. to bola veľká zmena zo dňa na deň. Mm -hmm. No, priznám sa, že prvých nejakých možno týždňoch áno, potom už nie. A pozeráte napríklad, to ma zaujalo tiež, že pozrávate napríklad nejaké seriály z toho vášho prostredia, buď z vojenského alebo z lekárskeho. Mm -hmm. Mám kamarátov, ktorí sú lekári a pozerajú mm -hmm. napríklad aj doktora Housea. Som pýtam, mm -hmm. že je to reálne, toto, čo tam rozprávajú v tom seriáli. Máte takéto niečo, že si proste pozriete niečo Lek zo svojho prostredia? Z lekárskeho prostredia asi nie, lebo to, čo som videl, tak to veľmi nemalo byť spoločné s reálnou medicínou. Ale tak ako každý správny vojak, tak som tak trochu militarizovaný. Mm -hmm. Sice teraz som už bývalý vojak, ale, ale to asi 33 okolo slavy sa nedá tak rýchlo vybiť asi. Takže áno, pozriem si seriály e, z vojenského prostredia alebo seriály také ani nie seriály, alebo aj filmy možno, mm -hmm. ale ani nie z, priamo z vojenského, ale také tie akčné, závajú. alebo nejaké tie mm -hmm. e, buď dokumenty, o vojnových konfliktoch o nejakých e, takýchto faktografických mm -hmm. historických veciach. A keď je dobrý seriál na túto tému, tak určite aj ten. A vy ste vraje športovec? No, to už teraz, neviem, či sa dá o tom hovoriť v prítomnom čase, ale, ale však v sladom v aj k tým tomu svojmu funkčnému zaradeniu, keď to budem, takto, mm -hmm. kde som bol, tak aj sa vyžadovala určitý, určitý stupeň športovej prípravy. Niekoľko rokov som slúžil na 5. pluku špeciálneho určenia v Žiline, kde to bolo teda, ako samozrejme ako lekár, som nebol ten prvý, ktorý mal lamať tam rekordy, ale nejak to patrilo k tomu, že ten vojak, a myslím si, že mal by to patriť k tomu, že ten vojak by mal byť aj nejakým spôsobom fyzicky pripravený, má to dokonca v zákone uh -huh. o štátnej službe profesionálnych vojakov, že musí byť na tom fyzicky dobré. Takže áno, šport bol súčasťou takého celkového života, ktorý som predtým viedol. A čo ste napríklad, teda, vy ste behali, zabeli ste už aj maratón? Áno, podarilo sa vám zabenúť maratón, takže, takže tých a bolo viac a chodili sme mm. aj na, s kolegami aj iné behy, nejaké košické, košické maratóny, ako štafeta a podobne, takže ale bolo to v rámci, v rámci nejakého mm. takého, takého my som bol vojenského tréningu a tak ten maratón mm. už bol také, taký môj osobný teda, e, cieľ, že teda už, keď som zabehol niekoľko polmaratónov v podstate v rámci iba takých voľného behu, takže už bolo potrebné ten maratón skúsiť, tak podarilo sa. Ale samozrejme nejaký, nejaké, e, občas nejaký ten ski teraz, a keď na to nie je veľa času. A, e, Chystám sa, že bude teplejšie počasie, tak, tak uh, skúsim nejaký, nejaký bicykel, aj keď mm. s bicyklom som veľmi nekamarátim kvôli, kvôli uh, zraneniu, ktoré som mal predtým, tak Aha. budem to musieť znovu reštartovať. Dneska je pravda, že pomáhať elektrína v tých bicykloch, tak skúsim sa na to pozrieť. A čo sa spýtam, tak zabrdnem trošku aj do politiky. Mhm. A sú medzi vami ako politikmi, alebo na vláde už aj kamarátstva? Že dá sa vlastne, funguje to kamarátstvo aj v tej politike, v rámci tej politiky? Tak ja som tam pomerne krátko a e, viete, tí politici, ktorí tam teraz sú, tak si museli to svoje miesto nejak, nejak vydobiť. Mhm. To znamená, museli sa dostať alebo prezentovať svoje teda postoje a názory v nejakej strane, jedno ktorej. Musel absolvovať nejakú tú kampaň, musel mm. s tým stretávať, čo je z môjho pohľadu divuhodné. Neviem, či by som <coughs> toto bol schopný robiť a, a áno, tak ako v každom kolektíve, keď prídete, tak niektorí sú vám na prvý pohľad sympatickí. Mm. Niektorí, neviem, ja že nesympatickí, ale s každý máte rovnaký vzťah. Ale ako viete, na tej vláde sa vidíme raz za týždeň, plus-minus niekedy občas častejšie. Sem tam, mm. samozrejme, pri iných v parlamente mm. a inde, pri rokovaniach rôznych. Ale mm. e, podľa môjho názoru všetci ľudia, ktorí tam sú, tak e, sú tí ľudia na správnom mieste, rozumejú tomu a... a to, čo som tam doteraz počul a zažil, tak má známky nejakého konštruktívneho rokovania. Áno, čo sa deje potom v parlamente pri rôznych ďalších veciach, tak to už je samozrejme iná vec. Uh -huh. to, ale ste to viac kolegovia mňa... ako kamaráti, tak sa dá povedať, áno, že? Áno, tak viete, kamarátstvo sa vyvíja nejaký čas uh -huh. a uh -huh. asi s tým človekom musíte byť dlhšie, ale, ale verím tomu, že aj keď toto vládne údobie skončí, tak s niektorými sa budeme stretávať aj, aj naďalej. Už sa blížime k záveru a ja mám takú otázku, že či by ste niečo urobili inak. A možno sa pýtam napríklad aj na tú dovolenku. Niektorí ju kritizovali, keď ste odchádzali na dovolenku, keď boli plné nemocnice, ale lekári mali veľa práce. Niektorí povedali, že vedie to v poriadku, vy nie ste ten lekár, ktorý tam fyzicky hm. musí byť a jednoducho tiež si potrebujete oddychnúť. Ale predsa len sa spýtam, teda vrátili, keby ste to mohli vrátiť späť. Idete na tú dovolenku, je tak? Áno. A čo by ste možno, je niečo, čo ste za ten rok urobili a čo ste si povedali, že mohol som to urobiť inak, alebo všetko je tak, ako má byť? To je samá otázka. <laughs> to išlo tak rýchlo, niektoré tie veci, že neviem si predstaviť, aby som niečo spätne sa vracal, a robil niečo inak. Mm -hmm. Človek robí to, čo v danej chvíli uzná za vhodné a akú sumu informácií má, s čím musí pracovať, ako sa musí rozhodnúť. a, a za x rokov mojej činnosti som zvyknutý sa rozhodnúť tak, aby som potom to nemusel lutovať, tak verím tomu, že som sa vo veľkej väčšine prípadov, lebo nedá sa povedať, že to by stále bolo 100% rozhodol správne. Takže verím tomu, že pokiaľ sa tým spätne zamyslím niekedy za pár rokov, lebo to asi potrebuje nejaký iný odstup, uh -huh. tak niektoré osnutia by možno mohli byť iné, ale, ale ako v tých hlavných veciach myslím si, že by som konal rovnako. A keď hovoríte, že sa, že sa rozhodujete, rozhodujete, sa aj na základe nejakých odporúčaní alebo radíte sa aj s niekým iným ako s ľuďmi na ministerstve? S kým sa tak možno, že na koho tak dáte, že pri, tých, pri tom radení sa? <laughs> pokiaľ sú to vysoko odborné otázky, tak musíte... Áno, ľudia na ministerstve je jedna vec, ale sú aj iní odborníci, ktorých uh -huh. si zvyknem prizvať. Nie každý vie všetko a na ministerstve tiež nie sú všetci, ktorí teda čo sa týka odborných otázok medicínskych a tak ďalej, vedia to povedať všetky otázky. Takže áno, sú aj ľudia, ktorí sú mimo ministerstva, ktorými sa radím a <laughs> určite ako tá otázka, že som na to, že či im niekto aj doma radí a tak ďalej. Takže Myslím, že nie. To sú veci, ktoré, ktoré keď sa vrátim na víkend, teda domov, lebo som tu väčšinou celý týždeň, tak tú prácu sa snažím nechať za dverami. Okay. Za dverami. Možno, možno nejaké také iba, ako by som povedal, pikošky nejaké, že napríklad tento týždeň sa budeme o tom baviť e, s manželkou, ako to vyzeralo v e, podcaste 24 <sík> <sík> u vás a potom rozoberáme teda z či som mal dobrú kravatu, alebo nie, tak to sú si tak veci, ktoré, ktoré, teda, ktoré sa s nimi bavíme, ale čo týka politiky, alebo teda rozsnutí odborných, áno, sú ľudia, ktoré idem do nemocnice nejakej, vypočujem sa ich názor, ako to mm. vnímajú ľudia, ktorí teda uh, musia príva... tie reálne mm. veci, ktoré sa rozhodnú vykonávať, mm -hmm. je to dobre, je to dobre, tak by sa to malo spraviť, takže Takže snažíme sa komunikovať s tými ľuďmi aj v tej širšej oblasti tej praxe. Áno, takže pomerne často máme Webexy a teraz jeden prebieha, čo sa týka Ukrajincov. Takže áno, v tomto zmysle sa radím s doširokou časťou obce odbornej. Ďakujem teda veľmi pekne za rozhovor a teda prajem správne rozhodnutia. Ďakujem pekne. A teda som veľmi zvedavá, či sa teda potom neskôr stretneme na ministerstve znova, alebo teda, ako ste hovorili skôr, niekde pri natáčaní v nemocnici. Ďakujem pekne. Ďakujem za váš čas. A ďakujem, že ste nás sledovali. Verím, že sa, ste sa dozvedeli možno zaujímavé aj nové informácie. Sledujte nás aj ďalej. Zatiaľ pekný deň prajeme. Ostaňte zdraví. Dovidenia.